čo povedal pán Dvonč. Voliči si zvolili vo voľbách, teraz rozhodujem ja, alebo my teda. Áno, to je jak Paška. To je presne Paško Sveracký. Vyhraj voľby, môže robiť všetko. Áno, no že oni prejavili svoju voľu, oni ho zvolili a že on bude si robiť, čo chce. Lenže ja vždy tvrdím, on je už odputaný od reality. On prestal počúvať tých ľudí, občanov, hej? A že si to pozri, pustím ti to a koľko to bude mať minútu. Dobrý. My sme zo Slobodných médií, Džin. No toto nemôžete tu byť. Prečo nemôžeme byť? Čo to mi bude zavádzať, ja potrebujem vidieť na poslancov. A toto vám zavádzia? Áno, to mi zavádza. Áno? Tam dozadu, tam máte miesto pre médiá, nech sa páči. Ja tu nechcem robiť žiadny problém, však dám tu, ale prečo ste proti zverejňovaniu videozáznamov z konferencií týchto nie z konferencií, ale z týchto mestských zastupiteľstiev? Ja mám problém s tým, však si to... Ale ste jediné krajské mesto, pán Dvonč, jediné krajské mesto, ktoré tomu aktívne bráni, by som povedal, hej? Tomu aktívne nebráni, prečo si tomu brániš? Máte tam vyhradené miesto pre médiá, nech sa páči. Áno, ale ste jediné mesto, ja sa pýtam, že či ste za to, aby sa zverejňovali priame prenosy z mestského zastupiteľstva. Ale ja na to nebudem teraz odpovedať. Ale však ste primátor, a vaši voliči a vaši občania by radi vedeli. Ale my naši občania, viete čo, občania vyjadrili svoj názor vo voľbách. Áno. Poslancov, ktorých zastupujú. Áno. Takže občania prejavili názor vo voľbách, hej? A on teraz bude robiť, čo chce 4 roky, hej? Ty aký máš na to názor? No tak áno, však to je tá stará bagáž, to je to isté, čo Paška. No. Vyhrá voľby, môžeš robiť, čo chceš. No, to je proste jak Mussolini. Vyhrali voľby, tak robiť, čo chceli. A toto je isté fašizmy v Nemecku. Vyhrali voľby, však tak sa dostal k fašizmu moci. No. Cez demokratickú ústavu. No. V Nemecku nebola fašistická ústava, v Taliansku nebola fašistická ústava, tam bola demokratická ústava a takto sa to stalo. No. Cez demokratickú ústavu sa dostanú k moci a potom si robia, čo chcú. To je fašizmus. No. A toto máte tu v priamom prenose. No. A chápeš, lebo ja som tam bol, aby som sa opýtal na ten región, lebo tam niečo skúmam, tie licencie a tak ďalej. Aj tam, on napríklad na začiatku tvrdil, že on tam nebude jazdiť a tak ďalej, lenže občania sa ukázalo, že to chcú tú službu, je vyššej kategórie a nechodia a využívajú tu. A on nemá žiadnu analýzu, že jej povedal, že to nechcú tú službu, alebo tak toho regiónu, že tu je ten autobus. Ale to potom prejdeme, to zajtra budete vidieť vo videu celú komunikáciu. No a ešte môžem pustiť jednu dvojminútovú nahrávku. Ako bojoval proti kamere, lebo ja som tam včera prišiel, vlastne predvčerom. To si môžeme pustiť ešte teraz 2 minútov, si dať ešte sluchatko. A tam hovoril Dvonč jednu zaujímavú vec. Nepotrebujem, aby sa pred kamerami predvádzali poslanci. No, preto nechce kamery, lebo sa poslanci predvádzajú pred nimi, hej, ako veľa rozprávajú a to, ale to je jaká, čo to je za kravinu, rozumieš? Keď má niečo k veci povedať, tak povie k veci. No. Ako predvádzať. A hlavne, on sedel Dvonč na takom vyvýšenom pódiu, potom bolo prepadlisko, také tam, kde sa chodí, a potom ďalej sedia poslanci. A ja som tam donesol tú svoju malú kamerku, hej, a on povedal, že nechce ju mať pred sebou, lebo nevidí na poslancov, hej, a tá kamerka je taká miniatúrna, že by mu nič nevadila. A ešte je od neho nižšie, čiže on by videl na tých poslancov. Aj napriek tomu sa mu to nepáčilo, pozrieť, tak sa to so mnou pohádal pomaly, rozumieš, ako ja som bol slušný, Bolidel som rešpektoval, ale pozrite si, čo tu robí váš primátor Nitry. Čiže vy hovoríte, že vaši voliči nechcú, aby sa toto zverejňovalo, čo sa tu deje. Aký máme problém, keď médiá majú vyhradené miesto a chcú tam sedieť? Áno, ale tak, aby sme mali vyšší záber... Pred poslancami. Nie, že ja tu nebudem, nechám to tu. Dozadu môžete snímať. Áno, dozadu môžeme snímať. Áno. Čiže dozadu, skryť sa. Miesto pre médiá. No dobre, nebudem vás teraz rozrušovať, potom na prestávke sa vás niečo opýtam, aby ste neboli... Nebudem ani odreagovať na to. Vážne? Máte miesto pre médiá vyhradené, nech sa vám páči. Pán Dvonč, ale tu nemôžete ako svojvoľne uplatňovať, viete ako, hej? Nemôžete svojvoľne uplatňovať, vy môžete svojvoľne pred poslancov si postaviť kameru. Áno. Ste sa zbláznili, alebo čo? Ale čo im vadí kamera? Však dajte hlasovať, čím to vadí. To vadí. Áno. Ja tu mám pracovníkov organizácií, ktorých potrebujem vidieť. Áno. Médiá majú vyhradený priestor. Dobre. To je neuveriteľné. Presne. Vyrušujte mňa. Jak vyrušuje? Máte miesto pre médiá, nech sa páči. Osoba, ako tam pôjdem. Však ja pôjdem sadnúť, ale kamery necháme tu. Aby sa nahrávalo. Tu si nehajte pre mňa. No dobre, tak ja dám z druhej strany potom. Prosím? Je verejné zasadnutie, môžem umiestniť kameru a sadnúť si pre verejnosť. Ja s tým nemám problém, ale ja potrebujem vidieť na poslancov a na svojich... Ale poďte, to je malá kamerka. Ešte pán Paška hovorí, že novinári si vás veľkou kamerou. Naschvál som donesol maličkú kameru, aby ste mohli vidieť. A keď ju podám pred
Meotár? Keď dám pred Meotár je dole? Nedáte ju pred Meotár, vám hovorím ešte raz. Ale tam budete vidieť, lebo ona bude dole, ja ju dám dole. Ešte raz vám hovorím. Tu ju dám dole, ja mám malý statív, ja dám túto dole na 100. To možné, vy nerozumiete slovenský alebo čo? Ale pán primátor. Mám vás vyviesť. Dajte vám vidieť kľudne, ale bude to predmetom žalobného návrhu na súd potom. A keď sa preukáže, že ste spôsobili nezákonný zásah do práv občana, ktorý má právo byť na tomto mestskom zastupiteľstve. Vy ste občan Nitry, alebo čo ste vy vlastne? Ja som občan, ktorý viac možno hájí práva Nitry ako vy. Viac? Áno, lebo ja chcem, aby sa to zverejňovalo. A my sme prišli ukázať tu, že ako je to jednoduché. Ktoré veci z tohto zastupiteľstva sú neverejné? Sú zverejné materiály? Jasné, ale... Majú médiá priestor preto, aby mohli pracovať? Majú. Tak čo potom? Ale občania by radi videli, keď ste vás zvolili, ako konáte priamo, oni chcú vidieť živú interakciu, aby si vás videli v živom prenose, alebo v zázname, na kamere, ako obhajujete práva občanov, keď si vás volili. Ja? Áno. Ja? Moja osoba? Áno, aj vy, aj poslanci, všetci. Ja konám zo zákona. Áno. Ja nepotrebujem tu, aby pred vašou kamerou sa tu predvádzali poslanci. Ale však To je vážnejší problém. Ale my nič zle nerobíme. To len transparentnosť. Neviem, či vám niečo hovorí slovo transparentnosť, pán primátor. No, tak transparentnosť nulová, rozumieš, hej? Transparentnosť je niečo, čo nebráni výhľadu, čo nebráni, už teraz nemusíš počúvať, čo je proste, to sú základné veci, hej? Verejný záujem, osobný záujem, transparentnosť, tu absentuje v tých politikoch. Potom my sme odhalili, Martin odhalil, prečo nechce kamery. No, a to budeš na konci. Pretože tento... Tu dáš na konci. A môžem teraz pustiť, môžem teraz pustiť. Môžem prehradiť prečo? Áno. Sme zistili, že tento primátor si špára v nose. Čo v nose? Nechty obrizal a špára si v nose. Takže preto tam nechce kamery. A toto nehovorím ani Bovi, tak chcem povedať, ale toto sme zistili. Primátor Nitry není hovnoman, ale nosoman. V nose si špára a hríze si nechty. No. Ale počkaj, to je hrozné, ja som tak sedel, to trvalo hodiny, vieš, a sedím a odrazu kúkam, čo tam deje, ne? Tak normálne chvíľkami skoro po dlane strčil si dolu, zrozumieš, ako, hej, aj do nosa, tak, a hrabe sa, a vždy, jak sa zamyslel, vieš, takto sedel a bola taká téma, niekto rozprával, a kým on rozprával, tak takto, a pomaly išiel tak, a to vidíš za chvíľku. A do nosa. Dobre, nestihol som dneska vystrihnúť všetko, lebo tam je asi 4-hodinový záznam, hej, tak aspoň takú minútu tu pustím, čo som stihol rýchlo vyťahnuť, tak trochu s hudbou, minúta 15 sekúnd, hej. Tu už sa škrabe, vidíš? Teraz nás počujem, môžem hovoriť kľudne. Tu už má také nutkanie škrabavé. To už postupne prichádzalo. Teraz pozoruje, či ho nikto nevidí. Áno, oni poslanci, tam je asi 30 poslancov, vieš? Ale už pomaly to prichádza, pozri. Už sa škrabka. Už. A nechtíky, zabudol som manikúru. Očko, nos. A teraz to príde, vidíš? Teraz už kúka. Už je unavený z toho všetkého. Už zabúda sa kontrolovať. Už, počka. A? Čo to je? Blcha? A tak to prebiehalo. No čo je, a takých scén tam, vieš koľko, to som prvýkrát v živote videl, rozumieš, tak, vieš, hoci kto si môže hryznúť do prsta, rozumieš, šprtnúť do nosa, ale pred 30 poslancami, hej, tak toto bolo možno to, že tam nemajú byť kamery, lebo by sme, toto by sa zobrazovalo, rozumieš. No, takže preto pán primátor Nitry nechce kamery. No. Takže sme ho odhalili. Pán primátor hrízie nechty, špára si v nose, tak tam bude aj potom v tom videu. A boli tam aj iní redaktori médií. A ja hovorím, či si to videli, a oni to tí, čo tam chodia pravidelne, hovorím, či ja o tom neviem. A ja hovorím, ja som to prvýkrát v živote videl. Oni všetci to vedia, že to je všeobecne známe ako verejné tajomstvo, že toto robí všade. Takže vidíte, takýto spevákov máme. A ozaj, toto by som chcel ešte zistiť, či Hovnová jakej politickej strany patrí, alebo jakú politickú stranu volil. Toto keby niekto vedel zistiť, toto byla paráda. Či Hovnová bol Smerák, alebo či bol KDH, alebo čo bol.
Takže toto by bolo zaujímavé. Tak ak niekto viete zistiť, ktoré politický afiliát bol, na ktorú proste patril, ku ktorej politickej strane patril Hovnoman, to by bola paráda. No. Takže napíšte nám, do ktorej politickej strany patril. Ale ja som bol prekvapený tej Nitre. Vieš, koľko minimálne 20 fanúšikov tam bolo, aj tak, čo prichádzali, ľudia odchádzali. Ale aj teba tam spoznali, však tu máš aj, lebo vieš, čo je najväčšia sranda, že viac a viac máme fanúšikov v základni Smeru, človeče. Že v Romane Usmerákov máme... No však krásne filmy robím o Ficovi, však teraz, keď Fico otváral nemocnicu, tam bolo krásne. A Fico je najlepší. Ja ti pošlem, ukážem tvojho fanúšika jedného. Lebo ja som, ty máš fanúšika, ale ti ukážem, čo ja som získal tam, počúvaj ma, ja sa možno ešte aj ožením, počúvaj ma, počúvaj ti teraz tvojho. Ale vážne, tu malé obce, Močenok a... Nie, toto je pravda, akože ja som za to, aby boli kľudne aj obrazové... Viete, ale však jedna kamera, nič sa nestojí, jedna kamera pohľad dopredu, druhá dozadu a môže ísť pol na pol obrazovky a to... Ja som za to, aby ľudia aj vystupovali, aj prišli sem na zastupiteľstva a aby aj požiadali o vystúpenie tuto v diskusii, lebo na VMČ to nemá takú váhu. Tuto Mestské zastupiteľstvo to má váhu, tu sú aj jednotlivé odbory, vedúci odborov, ktorí sú za to zodpovední. Takže môžu prísť ľudia sadnúť a zapojiť sa do diskusie. Priamo, dajú si požiadavku a vyskaľujete, no? Áno, a bude to mať väčšiu váhu, ako keď na výbore mestskej časti sa to prezentuje. Dobre, a vaše meno? Ja vás poznám, lebo vy ste známi, investigatívny novinár. Pán Daňo, vidím, keď niečo... Pán Daňo, Rudolf Vasky. Ja vás poznám. Vidíte. Dobre. No, vidíš, vlastne tam fanúšikov všade, rozumieš. No, však všade, aj v Humennom, aj po celom Slovensku. No. Však to je to, keď Matovič by dal teba na kandidátku, tak to však to každý vie, koho voliť potom. No. Ale hlavne ešte je zaujímavé, čo povedal ten poslanec, že aby ľudia chodili na mestské zastupiteľstva a priamo sa zapájali do tej diskusie, lebo oni môžu sa nahlásiť, že chcú mať nejakú interpeláciu buď na poslanca, teraz tam schválili, že do 15 nemusí aj primátor odpovedať, poslanci. Čiže akákoľvek otázka, prídeš na mestské zastupiteľstvo a opýtaš sa, čo je toto, prečo je tamto a tak ďalej. A buď odpovedať hneď, alebo najskôr do 15 dní musí oficiálne stanovisko k tomu zaujať, hoci kto. Čiže občania môžu prísť, lebo teraz tam nebol nejaký záujem, tam bolo pár ľudí teraz, ale hoci kto môže ísť. Ale to je tá sranda, že všetko to robí do obeda, a tak ďalej a ľudia nemôžu si zbrať nejakej dovolenky, preto je taký nízky záujem. A preto je aj treba, aby tam mesto kúpilo 2 kamery a dalo priamo to na YouTube prenos, aby to tam bolo, rozumieš? Ja nechápem, prečo tomu bránia. Keď ľudia väčšia prídu, väčšia prídu a potom si to môžu pán primátor, 2,8 alebo koľko milióna si dali za software. Dal tam informačný systém mesta Nitra. Kúkam, 3 milióny eur skoro, nie? A teraz si predstav, že na Slovensku 78 okresných miest, 79, tak každý bude dávať 3 milióny za software, tak to je potom koľko? 200 miliónov eur ďalších, hej? Prečo nie je jeden software? Hej? Čiže 2,8 milióna na primitívny software, ktorý sa aj nepoužíva, to dajú, hej? Ale 500 eur na 2 kamery a napojenie na YouTube nedajú, rozumieš, hej? Ne? No, unavený si už, čo? Nie, len tam čítam niečo, ne? Lebo dáme si prestávku, pustím teraz ešte tú moju smeráckú lásku, alebo potom dáme prestávku. Dobre, dajme prestávku. Dobre, dáme si 10-minútovú prestávku, lebo robíme to tak, jak to robia komerčné televízie. Musím ísť zakuriť. Nepropaguj. Ešte za to ti nikto nič nedal zatiaľ. Potom budeš, keď budú sponzorovať. Počúvaj ma. Takú pikošku, jakú nápadničku som tam dostal, že či mám frajerku, že to a tamto, hladkala ma, hej, smeračka, to je smeračka, ktorá tak si má spojenie. If you rich, I'm single. Ak si bohatá, ja som slobodný. Áno, a slobodná dokonca, normálne odišla domov. Dobre, ak má peniaze, tak ju ber. Púšťame, počkaj, púšťame, možno, čo? No, až mi zabehlo, jak som to povedal. No dobre. Vidíš, si dal aj nejaké one, nie? Tú tvoju frajerku chceme vidieť. Nápadničku. No, to som bol, a to už bude posledný úryvok z tej Nitry. No, ja som v živote nevedel, že stretnem druhú Vaľovú. Ale nie, že Vaľovú, to je umocnená Lašakovou, rozumieš, hej? Lebo Lašaková, tá vieš, čo tie prsty robí. To je také kríženec, Vaľová Lašaková. Áno, lebo bol som Nitre upozornený, že tá Kolenčíková sa volá pani poslankyňa. Bola strašne veľmi milá, hladkala ma, chodila za mnou, kávičky mi chcela nosiť, všetko v kuse, maximálny servis. Však uvidíte teraz, tu si daj sluchatko. Takže uvidíte hybrid,
Toto už je dokonalosť. A keď ešte raz bude nejaká tretia, taká podobná je, tak to už ani Fico sa nebude chytať. Hej? Lebo uvidíte. Hop, počkaj. Čo sa deje? Dobrý deň. Dobrý. Ja som Kolenčík. Dobrý. Vy sa kováte? Ja som vás počul veľa chýrov. Dobrý held. Tak, že všetci zdvíhajú prsty, jak vy velíte. Jasne. Áno. Prečo nejdete na našu stranu? Aby sme mali takto, lebo tam má jeden pohľad. Tam možno pôjdeme ešte aj vyššie. Áno. A vy ste tá Kolenčíková, tá, čo velí smerákom. Dobre. Jako, poradím, točte. OK. Dobre. Dobre. Ja som čítala vás, aj kúkala vás. Áno, iba v dobro tiež myslím. Dobrý, máte šéfa? A vy máte šéfa, nemáte? Mám, ale tam hore. A ja. No. Rozpočte mesta, aby tam neboli dve položky. Primátor bude nadaný, lebo nemá rád, keď vyrušujú. Oprava, bude to oprava. Kde je pán? Pretože v podstate aj ten hlavný stav, ktorý vznikne napríklad v prastupný potrebe, bude v podstate vyhodnotený ako náležitosť opravy. Nie, ďakujem. Pijem, už som mal všetko. Regiojet mi uvaril. Je to výsledok rokovania mimoriadnej mestskej rady, aby boli číslo. Ste veriaci. Ja som veriaci. Aj, Pána Boha ale to vážne teraz hovorím. aj počestný, všetko. A správne orientovaný, lebo dneska je to problém. Dobre, točte. Ale sledujem vás. Ako sa máte? Ako sa má? Ale vyzeráte najlepšie zo všetkých, čo tu sú. Vážne? No. To podľa čoho vie? Máte babu nejakú? Nemám teraz nič, ale... Nemáte. Tak vidíte, chodím sám, smeráci ma obmedzujú. Musíte mať babu nejakú dobrú. Tak, čo mám povedať teraz? Áno? Ja som stará. Tak vidíte, ale čo to? No, videl si? No, prosím. Nevedel som sa zbaviť, rozumieš, ako na každom kroku za mnou, rozumieš, v kuse. Jaké sú milé Pohľadenia som smeračky. dostal, všetko, ponuky. No, vidíš, zase som odolal. No, smeračky. Lebo to veľmi ľahký krok od tohoto k neslobode, od tohoto do smeru, rozumieš? To je, koľko mi dostala, keď ma zlákala, čo? Čo? Ty takú nemáš ešte? Kde ja idem, smeračky sú hotové, rozumieš, ako? No. Váľová, rozumieš, tá má tiež hladká, táto má hladká. Nežuje tú žuvačku, vesie. Aj. No, kúrnik. V reláciách. No, ideme čítať, čo? Tam.